našej mládeži mala by sa servírovať a mala by sa im povedať pravda, aká bola počas pred druhou svetovou vojnou i po druhej svetovej vojne. A samotná vojna ako prebiehala. Žiaľ, tieto niektoré údaje sa prekrúcajú, zvlášť to, čo sa odohralo v Sovietskom zväze, ten pohromný hrdinský boj, ktorý Červenoarméci zviedli a oslobodili nie Sovietský zväz, ale prakticky skoro celú Európu. Takže ja myslím, mládeži mala by sa hovoriť pravda. Je nepekné, keď na mnohých miestach robí týchto červenoarmejcov znevažujú, dokonca rušia niektoré znaky, nielen tu napríklad v Brne odstránili tam hviezdu a kosa kladilo, tak to taká bola história, takže to by sa malo zanechať. No ja by som chcel povedať, že sa po vojne objavili veľmi zaujímavé filmy. Ja som sa díval na film Hitlerovi... Ži? Nie, Hitlerovi... Bodyguard. A číslo 6, nesmierne zaujímavý film bol, pretože po Mníchove sa nejak povrávalo, šuškalo, že proti Hitlerovi stala opozícia a že ho chceli odstrániť, keby bol napadol Československo. Verilo a neverilo sa tomu. Teraz v tomto filme ukázali, je to dokumentárny anglický film, kde ukazujú tých dôstojníkov, ktorí stali proti nemu v opozícii a ktorí boli ho ochotní odstrániť. Oni sa obrátili na britského premiéra Chamberlaina a ho prosili o pomoc, zrejme, aby anglická rozviedka pomohla im v tomto úkole. Chamberlain to odmietol s tým, že on to vyrieši diplomatickou cestou. No a vyriešil to tak, ja vieme ako, však, že Sudety a pohraničie odovzdali Nemcov. Keby sa bolo vtedy to podarilo a boli by odstránili Hitlera, nemusela byť druhá svetová vojna. Mohlo sa zachrániť vyše 50 miliónov životov v Európe. Predovšetkým však v Sovietskom zväze, ktorý strátil 25 miliónov, 28. Ne? Takže to sú úžasne zaujímavé tie dokumenty a ja myslím, že s tým by sa mala naša mládež zoznamovať, aby vedela, jak to všetko prebiehalo. I tie zákulisia, pokiaľ šlo o bitku v Stalingrade a v Kursku, však napríklad v Stalingrade, že Američania znižili dodávky zbraní na 50%, keď bolo najťažšie. A iné veci však, keď Churchill v 1943 roku napísal Stalinovi dopis, že vojna skončí v 1943 roku, pretože oni sa vylodia na západe, takže vojna skončí v 1943. A Stalin mu odpísal, aby mu napísal, že kde to bude a kedy to bude. A Churchill už neodpovedal. A ako vieme, k vylodeniu nedošlo v 1943 roku, i keď veliteľ amerických vojsk Eisenhower bol za to, že by už v 1942 roku došlo k vylodeniu. Ja som videl film Queen Mary, loď, ktorá pojala asi 13 až 15 tisíc vojakov a zaviezla z Ameriky do Škótska, do Anglie, 5-krát sa obrátila. To znamená, že asi 50 tisíc vojakov už muselo byť v Anglii od 1942 roku, pripravení na vylodenie. A nedošlo k tomu. Takže tu je vidieť však Churchillove tieto kroky, aké boli. Takže mládež by sa to mohla o to zaujímať, to však má, ale dneska sú iné problémy, iné úlohy, takže k tomu nedochádza. Ale predovšetkým, aby pravdu hovorili. Však jak Sovieti museli ťažko bojovať, krvácať. Málo kto vie, že všetko v Sovietskom zväze prakticky bolo zničené, celý priemysel, poľnohospodárstvo, všetko rozkradnuté, pretože sa fronta ťahala od hraníc až po Stalingrad a druhý raz od Stalingradu naspäť. Takže všetky fabriky boli v Bielorusku
Nič nebolo, nič nebolo. A bolo to veľmi ťažké obdobie, no a Clinton prezradil v jednom tajnom rozhovore s vedením armády, že prezident Truman uvažoval zhodiť atomovú bombu na sovietský svet v 1946 roku. Teraz som čítal ďalšie dokumenty, tak malo sa to zhodiť na veľké mestá, ako Petrohrad, Kiev a Moskva a tak ďalej. A pritom sa počítalo, že by zahynulo 15 miliónov ľudí. Takéto úvahy boli však. A keď sovietský svet bol prakticky zničený. Tak ja myslím, že o slovenskom národnom povstaní treba hovoriť pravdu. To je jedna nezodpovedaná otázka, prečo neboli využité tie dve východoslovenské divízie, prečo sa tá brána neotvorila. Takisto, jak i Varšavské povstanie, tiež rozširovala i vláda Poľska v Londýne i po vojne, že Sovieti nechceli pomôcť. My sme našli dokumenty a sme usvedčili, že Rokossovský poslal dezant do Varšavy. Keď som vo Varšave slúžil, tak dokonca ukazovali, na ktorej budove ten radista pristal, on bol ranený potom. A chceli pomôcť Rokossovský, lebo hovoril takto Rokossovský, že zhadzovali potraviny a zbraň vo Varšave a nevedeli, do akých rúk sa dostane. No tak on poslal jednoho nadporučíka, radistu, aby s Komorovským to prejednali. Našťastie jeden český dôstojník, ktorý bojoval po francúzskej armáde, v Afrike bol zajatý, dostal sa do Talianska, v Taliansku ho zajali a bol v nemeckom tábore zajateckom a tam bol Komorovský. A jeho adjutant priznal, že sú medzi nimi ako rozpory. A hovorí, že Komorovský zastrelil generála Šmerčevského za to, že Šmerčevský jedná so Sovietmi. A ten dôstojný český hovoril, tak zvolajme meeting a nech Komorovský. A Komorovský priznal, áno, urobili sme to, pretože bol zákaz z Londýna, aby sme nežiadali a so Sovietmi o pomoc, aby sme nejednali. Takže sami to popreli a nechceli to uznať. No teraz ešte ďalšie dokumenty, tak sa tu ukázalo. Takže je dobré, keď sa tie veci vyjasnia a nech sa ukáže pravda. Nič iného, len pravda. Aj boláva pravda.